Ako, čo povedať? Crvená zväzda, Beograd sú fanúšikovia okolo mňa všetci. A dúfam, sa budeme počuť. Je tu pivo. Nie prošlo bez imiena tvoj, ni dan, ni godina, zvezdo crvena. No, ako videli, som došiel aj od Osky. Ideme o mikrofón, ale dúfam, že nie. Zanučko, no. Ako je, ďakujem páni. Dobre, tak zaspievajte. Dobre. Fuck you, Slovan, fuck you! Da će biti jula dva. Ako vidieť, fanúšikovia sú dobré nálade. Už 18:20 prišli z Vedoslavov námestia, aby sa stretli so Slovanom Bratislava. Pesničky, brigade, to sú vlastne pod nami ako Delia. Okrem toho, dneska sú Momentos. Ako vidieť, radi sa zabávajú, ale robia často aj zle. Našťastie zatiaľ zle nerobili. Mám pocit, že v tomto momente sa asi nepočujeme, ale myslím, že atmosféra hovorí za všetko. Ja sa pozriem do scenára, kde by som mal pokračovať. Aha, už včera policajti mali nejaké incidenty, napríklad okolo divadla SND, boli aj nejaké zatýkania. Ja by som teraz poprosil hovorcu polície Františka Pecára. Dole! Predvedli dvoch cudzincov, jedného Srba, jedného Chorváta v veku 20 až 24 rokov. V podstate tých čaká teraz obvinenie z výtržníctva a z ublíženia na zdraví. Máme tu vodné delá, máme tu policajtov poriadkovej polície, dopravnej polície, tzv. Kukláčov. Je tu jazdná polícia a samozrejme nebude chýbať ani polícia z oddelenia kinológie. Dnes prichádzali fanúšikovia vlakmi, autobusmi, ale individuálnou dopravou. Myslím, že teraz vidíte zábery z mesta, kde celý deň prichádzali fanúšikovia a vlastne oslavovali futbal, ale aj pivo a podobné veci. Ešte by bolo dobre spomenúť, že vlastne tam, kde sa nachádzame teraz, to je vchod na pasienky z južnej strany, kde prichádzajú fanúšikovia Crvenej zväzdy Beograd a z druhej strany prichádzajú fanúšikovia Slovana. Policajti robili preto, aby sa nestretli, aby nedošlo k nejakým konfliktom.